Ahojte, som Peter Evický. A ja Roman Guláš, sme inštruktori Respond Academy a radi by sme vás pozvali na ďalší kurz obranej strelby z pištole, na ktorom sa budeme venovať strelbe v neštandardných pozíciách a strelbe spoza krytu. Prečo práve neštandardné polohy? Pravdepodobnosť, že pri praktickom použití zbrane budete mať možnosť zaujať ideálny postoj je veľmi nízka. Naopak sa veľmi ľahko môže stať, že sa ocitete na zemi a budete nútení riešiť situáciu z tejto pozície. To znamená nielen presne zasahovať cieľ, ale zvládnuť aj komplexné ovládanie zbrane vrátane, prebijania a riešenia záhľad. Keďže sa vo vašom okolí môžu nachádzať objekty, ktoré dokážu slúžiť ako kryt, vedieť ich správne využiť, vám v život ohrozujúcich situáciách môže dať taktickú výhodu. Na tomto kurze sa teda posunie od samotnej manipulácie k použitiu zbrane s väčším ohľadom na okolité prostredie. Tešíme sa na vás na kurze.